Viete čo? Ťažko sa hodnotí tento zápas, pretože ten pohľad na ten zápas extrémne deformujú tie udalosti z úvodu polčasu, keď sme dobre vstúpili do zápasu, dali sme krásny gól z tesného offsideu. S tým viem žiť. Na druhej strane potom prišla znovu pasáž aj po tom góle, kde stále to bol z našej strany dobrý výkon, ale situácia pred červenou, respektíve červená karta. Ťažko sa mi tomu vyjadruje, pretože to úplne ten zápas pre nás zabilo a odtedy už to bol logický tlak súpera, aj tak si myslím, že jeden z tých dvoch gólov do polčasu bol zbytočný a potom by sa s tým zápasom ešte niečo dalo urobiť, ale jednoducho už sme to potom nezvládli. Takže takto som to nejako videl bez toho, aby som nejako devalvoval výkon súpera, ale z našej strany som tam videl veľké zlepšenie oproti zápasu s Trnavou, ale dnes boli niektoré okolnosti proti nám, niektoré objektívne, niektoré subjektívne, takže to je môj názor.